Chcemzľavy.sk je jednoduchý spôsob, ako získať zľavu na produkty, ktoré by ste si radi kúpili. Ako to funguje? Denne pre vás vyberáme zaujímavé zľavy z rôznych oblastí, aby si každý z vás našiel presne to, čo ho zaujíma. Elektroniku, športové potreby, knihy, hodinky a iné. Našou úlohou je vybaviť pre vás najatraktívnejšiu možnú cenu. Používanie chcemzľavy.sk je jednoduché. Pozrite sa každý deň na nové zľavy alebo si nechajte tieto zľavy zasielať e-mailom, aby vám nič neuniklo. Ak nájdete niečo, čo sa vám páči, jednoducho sa zapojte zadaním vašej e-mailovej adresy a čakajte, či sa do konca akcie nájde dostatočný počet ľudí na aktivovanie zľavy. Keď sa zľava aktivuje, pošleme vám na e-mail zľavový kód aj s inštrukciami, ako ho použiť. Ak si myslíte, že zľava by bola zaujímavá pre vašich priateľov, dajte im vedieť cez Facebook, Twitter alebo e-mailom. Takže ešte raz, nájdite svoju zľavu, zadajte e-mail, počkajte, či bude akcia úspešná, vezmite kód a kupujte najvýhodnejšie. My vám to dáme lacnejšie. Chcemzľavy.sk